Takže ahoj, ja som List TV a vítam vás z môjho prvého videa na mojom kanále. V dnešnom videu si ukážem, ako si robiť taký malý kvetináči, takže myslím si, že môžeme ísť na to. Takže potrebujeme na to akože vypálenú sviečku, tu bude ako ten kvetináč, farbičky alebo fixy, alebo neviem, čo proste také. Ceruzku, nožnice a obyčajný kancelársky papier. Najprv si vezmeme ten kvetináč, no a tu hore takto pripichneme. Robíme vlastne takú malú dierku. Takže sme teda urobili dierku a tu je vlastne toto, my to dáme dole. Ale ešte to nevyhadzujte, budeme to ešte potrebovať. Ďalej si vezmeme kancelársky papier a odstrihneme presný štvorec. Tak, teraz si ho takto preložíme. Teraz vezmeme tento roh, takto ho preložíme. A to samé robíme aj s týmto rohom. A vznikne nám takýto tulipán. A teraz ho budeme vyfarbiť. Môžete teda akou farbou chcete. Si teda vybrala rúžovú. Keď máme vyfarbený, postupujeme ďalej. Vezmeme si zase kancelársky papier a strihneme od neho trochu takú väčšiu stonku. Takto aspoň. A opäť ju vyfarbíme. Tak, a toto dáme zatiaľ preč a vezmeme si teda tú stonku, toto a toto. Teraz si vezmeme lepidlo. Tak. A teraz vezmeme teda tú stonku a opatrne ju dáme, tu vlastne prevlečieme aspoň takto, aby stála. Tak mne už teda stojí. A teraz ju vlastne takto pokrčíme. Vezmeme si toto, vezmeme si aj lepidlo, takto si to zalepíme. Tak, až to takto zalepíme. Nejak tak by nám to malo stať. Teraz si vezmeme tento kvet a prilepíme ho takto sem. A keď to máme, tak si teda ten kvetináč nejak vyzdobíme. Mohli by sme ho nejak namaľovať na zeleno, najlepšie lakom. Samozrejme môžete akú farbou chcete. Tak, teraz si ho celý nafarbíme.
Keď máme teda pomaľovaný vrch, tak si vezmeme kúsok z plasteliny a dáme to takto okolo kvetu, aby nám vlastne nespadol. A keď to už teda máme, tak budeme na to potrebovať nejaký takýto drát a takto si ho vyviažeme. No takto. Proste takto okolo a urobíme si teda takýto uzl. A naša výzdoba je teda hotová. Tak, ešte toto musíme takto vyrovnať. A je to hotové, takže dúfam, že sa vám teda toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber alebo koment. Tak ahoj, vidíme sa u ďalšieho videa.